Napriek tomu, že naša škola patrí medzi menšie školy, je tu veľa žiakov, ktorí majú veľmi radi pohyb. Máme tu aj dosť veľa možností a okrem povinných hodín telesnej výchovy sa nám učitelia venujú aj na popoludnejšej krúžkovej činnosti. Môžeme sa prihlásiť na volejbal, futbal, pohybové hry, pilates či iné športové aktivity. Zapájame sa aj do súťaží, kde si môžeme zmerať sily s rovesníkmi z okolitých škôl. V minulosti sme boli úspešní najmä vo futbale, no teraz dosahujeme pekné výsledky aj v športoch, ako je volejbal, basketbal či floorbal. V poslednej dobe sa na hodinách venujeme aj novým a menej známym športom, ako sú kimball, spikeball, frisbee, netradičná vybijana a mnoho ďalších. Najviac sa však vždy tešíme na letné mesiace, kedy si pre nás učitelia pripravia veľký olympijský deň plný športu. Rozdelíme sa do viacerých tímov, kde spolu súťaže žiaci z každého ročníka. Takýmto spôsobom sa vzájomne spoznávame a učíme sa spolupracovať. Vždy odchádzame plný zážitkov a tí najlepší z nás aj s ozajstnými medailami. Okolo školy máme pekné športoviská, ktoré využívame aj v popoludnejších hodinách. Chýba nám tu však to workoutové a preto vás všetkých prosíme, hlasujte za naše video! Ďakujeme!